Zasadnutie mestského zastupiteľstva sa uskutočnilo dňa 27.12.2010 v priestoroch kultúrneho centra na Kamerovskej ulici Banskej Štiavnici, na ktorom sa zúčastnili novozvolení poslanci mestského zastupiteľstva Lubomír Barák, Ivan Beňo, Pavel Bačík, Miriam Blaškovičová, Juraj Čabák, Peter Ivaška, Helena Koťová, Peter Mravec, Jan Mojička, Karol Pálašty, Slavomír Palovič, Helena Chovanová, Marian Cimerman, Renáta Antalová, Gejza Wolf, prednostka mestského úradu, novozvolená primátorka mesta Banská Štiavnica Nadežda Babiaková, odchádzajúci primátor mesta Pavol Balžanka, hlavný kontrolór mesta Marian Láslo, vedúci oddelení mestského úradu, zástupcovia politických strán a hnutí v meste, riaditelia organizácií založených alebo zriadených mestom, predseda mestskej voľbnej komisie, kronikár mesta a obyvatelia mesta. Zasadnutie slávnostne otvoril bývalý primátor mesta Pavol Balžanka, potom sa učil zapisovateľ, ktorou bola stanovená Henrieta Godová. Správu predsedu mestskej voľbnej komisie o výsledku volieb do orgánov samosprávy na funkciu primátora mesta Banskej Štiavnice a poslancov mestského zastupiteľstva prečítal Ivan Petrinec. Ďalej podľa programu nasledoval príhovor ustupujúceho primátora Pavla Balžanku, zloženie sľubu novozvoleného primátora mesta a prevzatie insignií, zloženie sľubu novozvolených poslancov mestského zastupiteľstva a vystúpenie novozvoleného primátora mesta, voľba mandátovej komisie, ktorej predsedom sa stal Marian Cimerman a členmi Lubomír Barák a Karol Pálašty, a návrhovej komisie, ktorej predsedom sa stal Pavel Bačík a členmi Juraj Čabák a Jan Mojička. Nasledoval návrh na poverenie používaním insignií pri významných príležitostiach, občianskych obradoch a návrh na poverenie uzatvárania štátnych obradov, uzavretí manželstva. Nadežda Babiaková, Miriam Blaškovičová, Juraj Čabák, Karol Pálašty, Marian Cimerman, Helena Chovanová, Jaromír Biliar. Určenie platu primátora mesta, návrh na preplatenie vyčerpanej dovolenky primátora mesta pri ukončení voľobného obdobia a plán práce mestského zastupiteľstva mesta Banská Štiavnica na prvý pôr rok 2011. Celkových 17 poslancov mestského zastupiteľstva sa zúčastnilo len 15. Zasadnutia sa nezúčastnili novozvolení poslanci Dušan Lukačko a Milan Klaus, ktorí ako jediní nezložili poslanecký sľub. Najbližšie mestské zastupiteľstvo sa uskutoční 13. januára 2011 v zasadacích priestoroch radnice.